Nedokážem si predstaviť, aby Pán Boh niekoho odmietol. To si ani len neviem predstaviť, lebo Boh ťa tak miluje, že prakticky niet inej cesty. Je iba jediná cesta do neba. Usilujte sa o svoju spásu. Nič nedostávame zadarmo. A preto je dobré vedieť. A my to musíme vedieť, že nepriateľ existuje, že on je a že nás nenávidí. Drahí moji, Satan je padlým anielom, že Satan už nemôže byť spasený. Viete si toto predstaviť? On je už odtiaľ vyčiarknutý. A to je táto závisť, že ty a ja môžeme byť spasení. Že sa môžeme dostať z tejto beznádejnej situácie. A stále pokiaľ žijem, mám toto rozhodnutie vo svojich rukách. Vo svojich rukách. Ale najdôležitejšie je to, že Boh riadi všetko. Nič sa nekoná v mojom živote bez jeho vôle. Dokonca aj tie hrozné útoky, ktoré na mňa môžu prísť. Preto nám hovorí, aby sme mu uverili. Nemusíme sa vrácať späť, ale sa musíme obrátiť k nemu a nasledovať ho.